Ahojte, takže ja by som vám dneska chcela predstaviť recenziu na Pampers Premium Care nohavičkové plienky, Pampers Harmony Aqua vlhčené obrúsky a Pampers Sensitive vlhčené obrúsky. Začala by som asi týmito vlhčenými obrúskami. Pre mňa sú oboje vlhčené obrúsky úplne super, či Aqua alebo Pampers Sensitive. Jediný rozdiel medzi nimi je teda, že tieto Harmony Aqua obsahujú teda vodu, je to v názve. A čo sa týka týchto plienkových nohavičiek, môžem odporúčať. Vyrábajú sa od 3 pre detičky od 6 kg, pretože sa predpokladá, že tie detičky už lozia alebo teda švornoškujú, je ich ťažšie už prebaliť. Takže je naozaj ideálne pre detičky, ktoré už behajú, mamičke. Majú indikátor vlastne suchosti a teda ak zmodrie, tak vlastne dieťatko je pocikané. Úplne jednoducho sa používajú. Mnoho žien sa pýtalo, že vlastne nevedelo používať tieto nohavičkové plienky, že ako vlastne ako tie nohavičkové plienky zabaliť. Takže oni sa vlastne takto na boku roztrhnú. Takto ich roztrhnete. Takto ju zabalíte, použitú. Tuto vlastne tento pás odlepíte a prelepíte takto. A plienka je zabalená. Takto sa to použije. Čo sa týka výdrže týchto plienok, 12 hodín píšu, naozaj môžem odporúčať, 12 hodín naozaj vydržia. Mám doma dieťa, ktoré používa tieto pampersky na noc a naozaj vydržia, neprecíka ich. A ráno je plienka naozaj ako bomba, takže naozaj sú veľmi dobré. Nemám čo vytknúť ani jedným vlhčeným, ani druhým vlhčeným, ani týmto plienočkám. Ja môžem teda len odporúčiť všetkými 10 aj vlhčené obrúsky, aj plienky. Používame ich od začiatku, naozaj žiadna reakcia nebola. Môže sa stať, že teda máte mamičky skúsenosti nejaké s nejakými alergickými reakciami, tak vás poprosím, aby ste mi to hodili do komentára, ak teda nejaké máte také skúsenosti, prípadne či ste spokojné, nespokojné, či používate tieto plienočky alebo vlhčené obrúsky. Nejaké vaše teda skúsenosti, rada si prečítam, čo máte, aké vy skúsenosti s týmito produktami, a či teda naozaj ste spokojné, alebo či ste im verné, alebo nie, alebo teda plánujete zmeniť, alebo čokoľvek. Takže prosím vás, buďte mi, napíšte do komentára, lajknite mi tento príspevok, alebo poteší ma aj odber. Plánujem robiť rôzne recenzie, či na detské produkty, či na nejaké pochutiny, či pre dospelých, či pri nejaké kávy, alebo čokoľvek, o čo by bol záujem. Kľudne mi napíšte do komentára aj to, či máte o niečo iné záujem, než je takýto obsah, takže kľudne čokoľvek by ste mali záujem, napíšte mi do komentára. Nemám problém, urobím. Pekný deň.